Prvá vec, čo sa stane, keď si sadneš napríklad vo firme za cudzí počítač, alebo niekto predtým pracoval na spoločnom počítači a nájdeš taký strašný bordel v nastavení okna Photoshopu, pracovného prostredia. Aj tu na školských počítačoch sa stane, že sadneš si za Photoshop a nenájdeš svoje nástroje. Prídeš pekne do okna, pracovná plocha. A tuto vidíte, že kolegyňa Noemi Rácová má nastavené vlastné pracovné prostredie, v ktorom sa ona vyzná najlepšie, lebo tak si to nastavila. Ja sa prepnem do napríklad do malovania. A teraz sa mi to vrátilo do nejakého pôvodného stavu. Mám pred sebou grafiku, prvá vec, čo skontrolujem, lebo som to neskenoval ja, aký farebný režim má, je v RGBčku a ďalšia vec, že skontrolujem obraz, veľkosť obrazu. Skontrolujem, že 300 dpi, to je celkom dobré, pri 300 dpi viem v pohode A3 z toho vytlačiť. Väčšinou sa odporúča perokresby skenovať pri rozlíšení 600 dpi alebo dokonca aj pri 1200 dpi. Skúsime, že čo to dá pri 600. No, taká menšia A4, vrátime sa do 300. Tohle ja som teraz, nič som nemenil na rozlíšenie obrazu, len som skontroloval. Keby som chcel meniť rozlíšenie obrazu, mal by som to mať zafajknuté. Áno? Ja som skontroloval, že čo z toho viem dostať. Približím si. A vyzerá to tak, že ten obrázok už predo mnou niekto upravoval. Zapnem si okna farby. Idem skontrolovať s nástrojom Alt. Zoberiem vzorku z čiernej, či je naozaj čierna. Je čierna. Vidím to hore, že hodnoty sú v poriadku. Skontrolujem bielu, či je biela. Dobre, čierna je čierna, biela je biela. Tým pádom kontrast upravovať nebudem. Naša požiadavka bola taká, aby biele časti boli prehľadné na mojom obrázku. Vykonám to takým spôsobom, že vytvorím jednu novú vrstvu, ktorá je prehľadná šachovnicová. Dám si to pod svoju černobielu vrstvu a na tej vrstve aplikujem štýly vrstiev. Štýly vrstiev si otváram, môžem otvoriť rôznym spôsobom. Môj obľúbený postup je taký, že dvakrát kliknem na samotnú vrstvu, ale nie do obrázku, ale na ten pásik. Kliknem na to dvakrát, otvorí sa mi ponuka štýly vrstiev. Pokiaľ chcem, aby sa sprehľadnili biele časti, používam tento posuvník. Posunul som si to. Aby som zistil, že ako by to vyzeralo na reálne farebnom podklade, vyplním si spodnú vrstvu nejakou farbou a zistil som to, že predsa nie je to úplne černobiele, že nachádzajú sa to ešte niektoré časti, ktoré sú v grayscale. Najlepší spôsob na odstránenie akýchkoľvek nečistot, čiže aby ten na môj obrazok bol len čierny a biely, je to, že použijem na to nástroj prach. A nástroj prach použijem na kopiu vrstvy, aby som lepšie videl, čo sa deje, aké linky sa mi strácajú a aké linky mi tam ostanú. Znovu to prepnem tú vrstvu na bielu, tú spodnú. A aplikujem nástroj prach Threshold na svoju kresbu. Tým, ako posúvam tento posuvník, v podstate upravujem mieru, že ktoré pixle majú byť čierne a ktoré pixle majú byť biele. OK. Dal som to tentokrát na maximum. Zapnem si vrstvu pod tým. A všimol som si, že niektoré detaily sa mi zliali, že môžem aplikovať na vrstve pod tým prispôsobenie prach a na vrstve pod tým aplikujem nie maximum, ale nejakú nižšiu hodnotu toho prahu. Mám v podstate pod sebou dve vrstvy, ktoré sú upravené rôznym spôsobom. Kliknem do tej vrstvy vrchnej, do tej hrubšej, pridám k tomu masku, a do tej masky malujem čiernou farbou, mäkkým štetcom. A môžem zapnúť farebné pozadie, aby ste videli, že tým, že som aplikoval prach, v podstate tie sivé veci mi zmizli. Keď vidíte na sivo, vidíte kvôli tomu trošku na sivo, lebo to nevie správne zobraziť, tá obrazovka, napríklad tu dole, ale keď si to približím, tak vidím, že mám len čierne a biele. Na to slúži prach. Vrátim sa znovu do bieleho pozadia, aby som krásne videl, že ako tam, kde maskujem to čiernou farbou. Tu si trošku odmaskujem na týchto miestach, kde sa to príliš zlialo, tam, kde to nechcem, aby to bolo zliaté. Tu sa mi to rozrieďuje trošku ten rukopis, alebo tá perovka, lebo nechcem, aby to bolo zliaté. Takže takto používam v podstate masku
na to, aby som dve rôzne úpravy skombinoval. Keď som spokojný so svojím výsledkom, kľudne môžem zlúčiť z vrstvy.